stále nazývame, že rozhovory, rozhovory o fujadách, rozhovory o píškarkách. Keď boli výrobcia signálnych nástrojov, tak sme to nazývali rozhovory o signálnych nástrojoch. A my sme to nazvali, že rozhovory o hudobných, ľudových, hudobných nástrojoch. Minulý rok sme sa rozprávali o všetkých tých troch cykloch súťaže Instrumentum Excellence, pretože minulý rok bolo akési završenie toho nášho snaženia, kedy skončil ten tretí cyklus. Takisto bola už otvorená táto stála expozícia. A rozprávali sme, spomínali sme na tie úvodné chvíľky, kedy to vzniklo, ako to vzniklo, kto bol pri tom účastný. Môžem dneska povedať, že si dovolím dneska privítať aj ľudí, ktorí boli už v tom roku 1975, Paľko, ty vyzeráš veľmi mladý, tomu sa mi nechce veriť. Vybám si ho koniare. Zabudol som si iba o teba, to výkladne. Len ty sa nemenil, ja mám pocit, že si stále rovnaký. To je jeden z účastníkov, ktorý bol už na prvom cykle výrobcov instrumentu Mechcelen. Neskôr prišli také osobnosti, ktoré si nesmierne vážim, ako je Ľubko Párička, ako je môj veľký priateľ a veľký vzor, ktorého si nesmierne vážim. Paľko Smutný, tomu som aj touto cestou chcel vzdať veľkú poctu. A keďže Paľko je jeden z tých pamätníkov, hoci by som mal dať prvé slovo Paľkovi Bielčíkovi, Paľko má také krásne vyznanie pre fujaru. Tak by som ho poprosil, či by nám toto vyznanie nepovedal. A ak by si chcel, tak môžeš aj zahrať, alebo potom by sme zase preistotu poprosili na jedného z najmladších, tak povedz nám to svoje vyznanie fujary. Ešte najprv takto. Odo mňa má Milan Rendoš fujaru. A raz vystupoval takto okolo Vianoc a povedal, túto fujaru mám od jedného baču do Sredného Slovenia. No tak keď som bača, ja som vtedy choval kozy, aj raz to, raz to, aj práve v ten deň, keď tak som mal sír na stole a tak potvrdím to, že ako som bol bača. Slnko sa skláňa k západu. Obloha spúšťa oponu. Kukučka zapúkala sedem. Práve vyšodí valaská zorenička. Moje ovce sa už pošeli. A valaci doja, bača zakľaga. A čo chvíľa bude, sa hrúda syra odsúrať. Žintica kochol vyhodí, bača pozeral na fujaru, prsty na dierky položí a zahrá tu môj. Ej, dobre tomu šuhajkovi, ej, dobre tomu šuhajkovi, čo má košar. Širom poli, čo má košiar, širom poli. Ej, kolik vočku, kraj bučiny. Ej, kolik vočku, kraj bučiny, prajer vočku, kraj dediny. Ej, prajer vočku, kraj dediny. No tak teraz ako, ja som býval v Dubravách, som sa oženil chyba do paneláku. Si pamätám, že tam chodí podávať. A tak som chytil robiť valašky. Takým vyvrcholením bolo to, že mám pokoš múzeu v Bratislave. Chcel to doktor Mačák a čo to podpisoval, ja pozerám, to kto kával toto. A to boli 4 podpisy, Kračina, práve to schváľovali, že ako ma vyplatia. No a keď prišiel doktor Mačák, jeho otec Dubrava učila.
mojou mamou. No určite. A potom, keď kariérko, on sa zaujímal o ňom. Vieš, to je Ďuricovi. No ale on mi hovorí Gabrovia, tak po roku on odišiel, povedal Ivan Mačak, že deti si po jednom polienku nosili do školy drevo v zimu, že tak nebola taká starostlivá. No a tak zatom už išlo mi to celkom dobre v tej Valaške, keď prišiel Mačak, tak ja som toto idem robiť. No ale Ladislav Lenk napísal príručku. A ja som to ani nevedel, to mi povedal Andris, to bol výrobca starší už, že v klube je to. Oni boli Svatové a zlevo. A teraz idem za jeho tánom. Vieš, Pálko, toto je posledný exemplár a práve za čas výroby chýba. No, na 1,000,000 som si bojíci, že to on vybratne. A išiel som za jeho. Mal som z múzea knižku, kde Andrej Polenec opisuje fujary. A tam ho tento rám. Tento šmačku. A toto, no, no. A to, toto, tieto ovečky, to mi dal Janko Uhrinca, on se mnou chodil aj na výstavu ma viedol. No tak, tento ornament, to je taký starosvetský a to bolo v Detvianskej huty, vyknáty výrobca 1929. A ešte Janko Uhrinčan mi to aj nakreslil a ja som si potom z toho urobil rôzne šírky, dĺžky, všetko. No a inak dobre sa to robí, a tu okolo zvieru. Ešte ľahšie ornament je to ako tento. Toto som bez kyseliny. Vyberal som, no tá kyselina škodila, ale teraz robím kyselinu. No, ja to už robím. Aj nám na nej zahráš? Zahrám. Ty ťa pekne poprosím. My ťa nikdy cez úrky. Ja vyberím. Lebo ty máš taký zvlášť bez spôsob, že to takové. To je môj patent. Tvoj patent, no. Nech sa ti páči. Ďakujem. To mám mobil, že to mám nezvolil. Zvíhni, ktorý ďakujem. Ja sa zavolám. Dvorec na sračkom sa schodí.
Ej, prišli kamaráti, Matúška volati. Prišli kamaráti, Matúška volati. Hýbaj, Matúš, s nami. Hýbaj, Matúš, s nami pojdeme po dvoji. To je dlhá pesnička. Ďakujeme pekne. Zapáčila Jozovi môjmu, lebo on kúpil od Budáča dom. Ale toho len dokladajú. Leva. Leva Budáč. No. A tak, keď prišli aj brúsovníci zrať toho, tak na tú prhľavu odprhli a... Podali. Zapolieval. Čo som chcel dopovedať? No. Vieš, že som ti mám naliať, som ti zabudol naliať. No vidíš? Ja som povedal, asi to tu ešte neboli, že každý, kto mi pekne zahľa, tam prosto ani zaštampali. No, pekne. Dobre. Tak ja budem na tie zahľať. Na zahľať, na zahľať. Nie to mi. Nie, nie. Slušne. Počkaj. Tak nám Pán Boh sa pomáha. To bolo vyznanie Pálka Smutného. To naše rozprávanie je ladené v tom zmysle, že dnešná doba nie je len uponáhľaná. Dnešná doba je taká rýchla, že v tej rýchlosti sa ako keby pretrhávajú nitky, ktoré nás spájajú s pamäťou, ktorá nás vedie do čias, z ktorých podstata našej kultúry vychádza. A tú podstatu našej kultúry my častokrát intuitívne označujeme tradíciou. Pretože to slovo tradere znamená odovzdávať akýmsi putovaním v tých dejinách z generácií na generáciu. Keď sa zamyslíme nad tým, že tie prvé naše stretnutia začínali v 75. Dneska je za krvú rok 2025, to je 50 rokov. Ak hovoríme, že jedna generácia približne 25 rokov, medzi tým prešli dve generácie. Ak tí ľudia, ktorí vtedy sa učili od našich starých otcov, boli mladí, asi vo veku mojich priateľov, ktorých som si dneska dovolil zavolať, ktorí sú ako keby pokračovatelia tej tradície, či je to František Kostúr, Milan Ďurica, Tomáš Fekiač, Andrej Trnavský, to sú mladí ľudia. A keď to prejde, tak už budú vo veku, ako boli vtedy takí, ako bol Martin Sanitrán, Ujo Kubinec, Ujo Ďurica, volali ho Andiel. Svák. Svák, čak. Alebo Juraj Ďurečka a mnohí ďalší. Vidíme, že tento nástroj aj vďaka entuziasmu ľudí pretrval. Ale ja sa pýtam, dobre, pretrval, ale v akej forme? Je dneska ten čas taký, že sa vraciame v myšlienkach do minulosti tak, aby tá tradícia v nás žila? Alebo vnímame v tom behu toho rýchleho vývoja spoločnosti to, že niekto chce niečo inovovať, lebo inovovať sa patrí? A práve o tom budú dnešné naše rozprávania. Teraz by som poprosil Pálka Bielčíka, a teda potom zavolám ešte. Dobre. Ja by som chcel potom, keby Petrik potom mám zahral na to. Buď na tejto. Dobre, zahral. A ja mám ešte vstúpiť teraz, ale úplne inou, takou technickou, ospravedlňujem sa, lebo volali mi zo slávnosti ohľadom obeda a mám teda zistiť vlastne, aký počet a že či ho doniesem. Po chvíľočku, no teda tak do pol hodinky, takže sa ospravedlňujem. A ja chcem ešte privítať aj Anku Ostrihoňovú, ktorá po výšku pošla a naozaj tým jej entuziasmom, ktorý sa potom nevzpomína. Zrov tohto všetkého, čo
O čom hovorí sa dnes? Dobre, prepáčte. Pánko Bielčík, my sme už čosi spolu zažili. My sme aj našli panienku Máriu v kostole na Hutách, na Borovom. Sme tam sedeli však. Sedíme a pár kvrali. Tomu Karovi boli ako hlavu krúti. Na jednu stranu. Na jednu stranu. A som sa ma pýta Karol, a čo sa ti stalo? Len tu bola, kde panienka Mária chodí. A potom, keď ju aj on videl, tak povedal, hej, to máš pravdu. Pálko je väčšiný mládenec. Takže, čo si ma motivovalo, že si sa začal zaujímať? No niečo, čo možno, že aj v tých 75 rokov už bolo také, že by niekto povedal, a už zabudnete nám na tých starých chlapov, veď doba sa mení. A predsa si sa tomu oddal a žiješ tomu už vyše 50 rokov. Na to sa dá všelijako odpovedať, schopnejší pre umačiť na inšu. Lietajú na helikoptérach, s dronami behajú a všetko možno. Ale už tí zaostalejší ostanú pri tom, čo sa im páči. No. Čože o tom hovorí, to je škoda hovoriť. Sme počuli, ako to rozpráva pekne. Človek nikdy nevie tak pohľadiť dušu svojimi slovami, ako ten nástroj toho, ktorý to vie oceniť. Ty si ešte zažil aj pána doktora Lenga však. Samozrejme, s Lacom sme boli kamaráti. On bol takmer tvoj krajan. No, zo Zelenia. Zo Zelenia, to je súčasť Poltára súčasnosti. A on s týmto začal. Ako si ho ty vnímal, že robí niečo, čo je zmysluplné, alebo tiež niektorí tí chlapci hrávali fotbal a povedali, a tento začal sa zaujímať o tých starých chlapov, o tých chujali. Aj ty si hrával fotbal v mladosti.